Jo. Čaute, vítejte u dalšího videa z Minecraftu. Jak tam bůcháš? A jsem tady za Jakubem. Čaute, vítam vás v novom videa, čaute, čau. Čau. Vypliknúka cez jedničku. Jakub. Čau. Hráme Turvar. Hrajem Turvar na Gametean. Mravec beha je veľmi rýchle, znamená to budú zima, bude krv na pamätne. A jde se stavět. Teraz je čas na stavění. Viete, keď to môže stavať? Prostě nějakou patoladinu, nějakou obrovskou zeď. A i nahoru to musí jesť. No dobré. Môže ma dobre mať. Stačí. To robíme. Máme plošinku, můžeme jich odstřelovat. Oni ma zabili. Už? Aj sa nezačala poriadne hra, už to zabili. No, Už to po mne strieľajú. už nám to ničia. Santander. Mini. Santander Mini. Takže. Hej, utoč po nich, lebo ty si takový skill, jak sa zráme. Ja som taký skillaura. Ja mám samé killy. Bacha, si podkopanej. No prčic. Hase, Jo, ho skoro zabil. Vortek. Oni hacker. Jo, ja som zabil Menta 01. Čo? Mirkome. Jak mohol ťa zabiť Mirkome, keď mňa zabil? Aj nezabil. Ona nás nezabil naraz, ako vážne, to neexistuje. Nie, ja neskôr som si zabil. Ja sexuál. Ja ťabu. Jednoho house, Ne, Bartek ma zabil. druhého začínam skilliť. Roloji. Vartek. Ja bambus. Ja som ľudské. Ale ja som mal byť skillaura. Ja som skillaura. Nie oni. No, čo nám to zachránilo život. By som povedal. A to je stavienie. Tí, ktorí sa snažia, tým pomáhajú týmu. Oh my gosh! Ináč sme o to prišli. No čo? Jak na čo? Sme prišli Ale o o čo ležič. sme prišli? O tomto. O tú zeď. Ment. No. Tak, ne, ja mi ho ukradli. Dáš svrčenka nejakého? Ne, to zabil ten Ment, musím fejko. Ment is fake. Aha, teraz nemôžem tam. Ne! Hajzlové. Hej, Sone, si nesmím príjma nový level. Ty kokos teraz ich dávam. Ja som najväčší skillaura na tom, na ktorý to nevieme. Toto sú hackerové. Ja iba vidím a hento. No to vidíš na videu. Kokos, ne, už ne. Ne, už ma zabil ten Ment. Hase. Aj nezabil Hajs? Ne, nemôžeme to prihrať. Náš zabil hajzel. Vyberali ti to. Ne, zase ma zabil Carlos. Mir. Hose is hacker. Aj bože, to bez čurať. Volaj. Ideme sa dá. Kde si? Red. Sakra. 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 Tady dobre, bude to lepšie. Hej, po do modrých, rýchlo napíš lív.
Neskoro. Počkaj, napíšem leave. Keď budú další 7, tak mi povedz. No, pripoj sa. Sa toto hodí do červeň. No, Som Red. Red. Red som. Ó, 8. To musíme vyhrať, dávať viac. Nechľú sa vám ozveme. Na Anito. Čaute, vítejte už. Zpátky. Naspäť, rovno na hre. Takže to budem stavať. Skill run, najväčší. Ty seš skill. Kurňa, ty seš skill, to nesnáším. Ako, neznamená to, že som hacker, ale ja som najväčší. On je fakt skill, ona nemá žádné hacky, ještě jsem u něho neviděl žádné hacky. Na čo by mi boli hacky na novú mapu a oni už miera na mňa. Já zase na nich. Do handlu, hej? Nemôže to... Jednoho jsem zabila. Janko Vojancak. Ne, ja som to abort. Batman staví. Batmana jsem zabil. Prase gentleman ma určitě zabil. Dobré, idem tam, kde má prase gentleman. Luciska. Bambus jsem zabil a nevím jak. Ne, oni mi kradnú všetky. Batmana zabiť. Hej, to je really, oni sú hackeri. Batman je Ja i keď sa nasere, tak ja hacker. som normálne kilograné. Jak má už někdo trafiť, keď sa hýbem po schodoch. A zase Marco. Ježiš, ja to prehrávam. Hej, ale čo? Hej, ale oni strieľajú cez Pravda. korejci si to prehrávajú. Jednoho som zabil. Teda som mohol někoho zabiť, ale ne, stavění. Někoho tu zachraňuje stavění. Je, ona to dostala na level. Je další level, 31. Hej, Jo. budú krčici. Mám bus. Aha, Neznášam, keď na tom mám teraz my ich dáváme preč. roby. Čo? Omega! Prečo prehrávame? Sme prišli obidve... A, prase gentleman. Prase gentleman. Jo, zabil som bambusa. Jak Marco. Ten je hrozně nebezpečný. Ne. Jak mám, že Jedenkrát ma zabijú. on mě zabije. Jeden kill a jsme mrtví. Ale teraz som niekoho nedarí 12 umrtí a 5 kilov. 6 kilov. 30 Kde si? blue. Sakra. Sakra! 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 No, poď. Ja som Yes. bol. Yes. Ja tu nejsom. Za chvíli sa uvidíme. Som to strihol. Hľadáme Bunnyho. Je, to je menovka Bunny alebo malinko? Yes? Ja som to stopol, takže buď ticho. Ahoj! Ja to nejsem. Dej naháňať, zapni naháňať.
ne. Čo, ty si netočil, jak sme sa naháňali? Jo, já jsem si myslel, že se to natočili. A máme... Amaru je hnusnej. No? Amaru je hnusnej jako prase. Oho, už je to plně, už je to plně. A já zase do nich. Jednoho jsem zabil. Jednoho jsem zabil. Krokne! Koľko zóny oni ma jak dávajú? Oni mi zničili celú moju mňu, čo som si postavil. Idem ku tebe. Jeden. Druhý. Prapora. Prapora. Nejsem hacker, ale skill. Jako prasacký skill. Jednoho. Margo, Další. čo? On je hacker. On na mňa namieria rovno už 2 kill. On je vážně hacker. Marok, jeden sprostý. Ježiš, hej. Furt ma trafí. A zas sa nedá. Čo za skilláca? Vartek a Marco je hacker. No hurá, dal som skillác. Kikina. Marcek. Na patkání. Kandy na patkání. Ako... Marco střílela prezeď. Počkaj, dáme se s jednou. Omega takový buk. Myslím, že ty tak budeme frajer. Kandy na... Aha. To čo je za buk? Krásný buk forever. Akože si zdrava. Kandy na patka... Kurňa. Hej, to je hackerka. Ona na mňa vystrelila, aj si bolo stabilné. Já jsem hacker, kurňa. Počkať, skill. Kikina. Kina? Jo, zabila. Ja sa ho pýtam, či nebudeme frajeri. Hackerstvo. Kurňa. Počkaj, MSG, Lucis... Kikina is dead. Ne, Ondreja. Marcoch je jenom můj. Hej, Maro, Marco. Marco, co?